Stay, even for a moment, that's okay. Even if the sky is turning gray. Teraz máme čas na to, aby sme spoločne niečo mladomanželom do života popriali. A tak mi dovolte, aby som sa prihovoril mladomanželom za nás všetkých. Erik, pozri sa na pravú stranu. Nie je tak ďaleko. Blízko. Kto sedí vedľa teba? Tvoja manželka. A vidíš, aká je usmiatá, aká je šťastná. Celý život rob tak, aby si ju takto každý deň videl. Čo povieš? O tom sa troška ťa obzrel celú. O, ty sa tiež má nohy až po zámok. A teraz vidíš? Anička, kto sedí po tvojej ľavej ruke? Tvoj manžel. Vidíš, aký je hrdý? Úplne to z neho sála. Rob všetko preto, aby bol hrdý a šťastný, že ste manželia. Ju jeho dal do života a dnes to vykričíte, alebo kričíte do celého sveta. Aby ste mali čo najviac lásky v sebe. Aby ste voči sebe úctu mali. Aby ste v sebe navzájom dôveru pestovali a pokoru voči životu mali. Keď sa pozriete obaja napravo, naľavo, svojich rodičov tam máte. Svoj príklad. A oni vám vedia povedať, že tá pokora je dôležitá. Buďte šťastní. Milujte sa. Ak sa náhodou pohádate, nikdy si nelahnite spať bez toho, aby ste si povedali: mám ťa rád, mám ťa rada. To je základ šťastného manželstva. A opýtam sa vás takto. Keďže už nie ste novomanželia, lebo už máme po polnoci, už ste mali svoj prvý manželský tanec? Manželský nie. A práve teraz v tejto chvíli vás čaká. Zatancujú si svoj prvý manželský tanec. You say peace is just a state of mind. You help me read